Slovensko sa na halových majstrovstvách Európy v atletike postaralo o prvotriednu senzáciu. Krásny večer pri góloch v dvoch sekundách. Jan Volko získal v behu na 60 metrov striebornú medailu a to si šiel v finále už iba užiť. Medzi najlepšiu osmičku postúpil ako prvý slovenský šprinter v histórii. No ani s týmto úspechom. Slovenského hrdinu netrpezlivo čakala na hoteli aj naša atletická výprava. Zablahoželať chceli všetci, veď v Belehrade to bola naozaj výnimočná chvíľa. O historicky prvé striebro z halového európskeho šampionátu sa postaral 20-ročný skromný mladík so zaujímavým športovým príbehom. Jan Volko totiž začínal ako futbalista. Svoje najlepšie umiestnenie na európskom šampionáte zaznamenal Matúš Bubeník. Vo výškarskom finále obsadil výkonom 227 cm 5. miesto, čo je náš druhý najlepší výsledok v Belehrade. Druhý zápas na ihrisku súpera a druhá strata bodov. Futbalisti Žiliny nie sú na jar ani zďaleka takí znamenití ako počas jesene. Po prehre v Senici líder Fortuna ligy v 22. kole v Podbrezovej iba remizoval 2-2. Jediným tímom, ktorý na jar ešte neskóroval, je prekvapujúco Trnava. Proti Zlatým Moravciam síce zaznamenala prvý bod, no ten bol iba slabý. Pred zápasom 51. kola Tipsport ligy medzi Košicami a Zvolenom mali domáci fanúšikovia naozaj slávnostný predkrm. Pod strechu Steel Areny totiž vyvesili dresy štyroch legend košického hokeja. Víťazná šnúra lídra z Banskej Bystrice je po triumfe 4-3 nad Novými Zámkami už 11 zápasová. Baráni naposledy neúspeli 20. januára. Odvtedy si užívajú spanilú jazdu a smerujú za víťazstvom v základnej časti. Trojica slovenských útočníkov, Richard Pánik, Marian Hosa a Tomáš Jurčo, mala proti Nešvilu 7 streleckých pokusov, no gól nedala. Víkend snov zažil v Slovinsku rakúsky lyžiar Marcel Hirscher. Za dva dni získal 3 kryštáľové glóbusy. K veľkému za celkové víťazstvo vo svetovom. Vo fínskom Lahti sa skončili majstrovstvá sveta v klasickom lyžovaní. Poslednú disciplínu, preteky mužov na 50 km voľnou technikou, vyhral po strhujúcom súboji Kanaďan Alex Harvey. Jozef Metelka sa stal majstrom sveta v dráhovej paracyklistike. Slovenský reprezentant vyhral v Los Angeles stíhacie preteky jednotlivcov na 4 kilometre. Momentálne už štvornásobný svetový šampión získal v USA aj striebro na kilometrovej trati s pevným štartom. Na dvojke môžete ešte stále sledovať záznam z halových majstrovstiev Európy v atletike. No a z golov bodov sekúnd vám želáme pekný večer.